A teraz petícia, respektíve list. O tom môžeme hneď hlasovať. Pán Pascal. Predsedajúci, chcel by som namietať voči tomuto textu. Hovorí o Benešových dekrétoch, ktoré sú súčasťou aplikácie Parížskej dohody o mierovom usporiadaní po druhej svetovej vojne. Európska komisia k tomuto návrhu alebo k identickému návrhu už trikrát vyjadrovala a konštatovala, že nie je dôvod sa týmto problémom zaoberať, pretože je to uzavretý problém. Viem, že v Nemecku aj v Maďarsku existujú sily, ktoré sa snažia spochybniť Parížske dohody a usporiadanie po druhej svetovej vojne. A mrzelo by ma, keby práve Európsky parlament otvoril cestu k takémuto procesu. Takže navrhol by som, aby sme tento text radšej nehlasovali. Takže navrhlo sa, aby sa nehlasovalo. Ja ale upozorňujem na to, že to nám výbor pre petície postúpil. Ja nemôžem konať inak, viem si predstaviť aj lepšie veci. V konečnom dôsledku je to kompromis, ktorý vlastne len zakotvuje súčasný právny stav. Nič viac tam nie je. Myslím teda, že toto je minimum toho, čo budeme musieť oznámiť výboru pre petície. Aj mne by bolo milšie, keby sme to sami keby to oni sami boli vyriešili, ale nestalo sa tak. Vy ste teda navrhli, aby sme nezaujali stanovisko, takže kto súhlasí s týmto návrhom, ktorý zaznel, nech zdvihne ruku. Nikto. Jeden. A kto je proti, čiže dvaja sú za. A kto je proti, väčšina je proti, takže teraz budeme o tom hlasovať. Máme návrh listu. Urobíme priamo záverečné hlasovanie elektronickým spôsobom. Otváram teda hlasovanie. 15 za, dvaja sú proti, 6 sa zdržali. Takže sme to takýmto spôsobom schválili. Teraz